Oh. A keď to bude chlapec, bude sa volať Walter. To by sa mi páčilo. Walter starší a Walter mladší. Niekde som čítal, že fajčenie je škodlivé. Čo ak práve kvôli tomu to nemôžeš otehotnieť? Všetky moje priateľky v Berlíne fajčia. A každá z nich má aspoň 3 deti. Ja pijem ten hnusný čaj. A ty by si sa mala vzdať cigariet. Aspoň niečo kvôli tomu obetovať. Opustila som kvôli tebe domov. Nemám pocit, že je to málo. Ako myslíš? Nebuď ešte. Možno nám toto miesto nakoniec prinesie šťastie.